Predstavujeme vám apartmány Alexander, jedinečnú príležitosť na kúpu investičnej nehnuteľnosti. Osem útulných, kompletne zariadených apartmánov s vlastným parkovaním. Ideálne miesto pre rodinnú dovolenku priamo pod Tatrami. Len pár krokov od liečivých kúpeľov Thermal Park Vrbov. Veľký dvor ponúka priestor na hry, aj večerný oddych s rodinou alebo priateľmi. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte nás kontaktovať.